estás? Istanbul, Istanbul. Jaký tam volal? Co ta? Burzáč, jak šlo? Burzáč, hejko. Čaká veru. Co byš noc si vydala? Šiar kostela vidieť, no máš ho tu, môžeme ísť domov. A to už tu máš, nie? To neviem, či to tam je. Pod mostom. Pod mostom, he? To tu také slavné. Ja neviem. Celý film len o tým moste, nie? Tu pod mostom. Čo mi nechci? Tam pájde tá reštaurácia, co furt šeza tam u tým. Pod tým mostom šeza. Tam šeza. Neviem. Co? Jej za oný. Počtajme, aký tá krásna to tam je šita tam hore.